Dobrý deň. Teším sa vašej hojnej účasti. V mene nášho týmu Eldis Socio vás veľmi pekne vítam na našej konferencii, ktorá sa týka výskumného projektu digitalizácia pre starších a znevýhodnené osoby v sociálnych službách. Chceme vás informovať o tom, ako v našom projekte pokračujeme, ako sa nám darí a akým výzvam čelíme. Ale predtým, než tak urobím, poprosím pani doktorku Eňu Kopcovú, aby sa vám prihovorila ako garant projektu. Eňa? Eňa, neviem, či nás počuješ. Áno, technicky, hej, technicky. A vidíte ma? Počujete ma? Nevidíme ťa. Vidíte ma? Tak sa mi nezapla kamera. Ešte raz skúšam. Stále nič, že? No, však to je to. Dobre, tak poď bez kamery. My ťa máme radi. Aspoň bez kamery, áno. Tak vás vítam všetkých na konferencii. Vidíme sa s viacerými z vás už druhýkrát. Mali sme otváraciu konferenciu a to bola na začiatku projektu. Teraz by mala byť konferencia v strede, kde vás budeme počas nasledujúcej hodinky informovať o tom, čo sa nám udialo, aké zmeny pri projekte nastali, lebo však samozrejme, keď aj čokoľvek mienite, človek mieni, Pán Boh mení, takže sa nám pomenili nejaké veci, takže vás chceme o tom informovať. Chvála Bohu k lepšiemu. To znamená, že sa tešíme, že akékoľvek výzvy pred nami boli, že sme ich dobre zvládli a posúvame sa ďalej. A teda budeme vás informovať aj o tom, čo nás čaká v najbližšom období a k akému cieľu by sme chceli sa dopracovať. Aj pevne veríme, že tá aplikácia, ktorú vyvíjame s 50 rôznymi hrami, rôznymi úrovňami, ktorá má slúžiť na orientačný screening rôznych psychických procesov, čiastkových funkcií, vo wordingu špeciálnej pedagogiky alebo logopédie, že to všetko sa nám podarí zachytiť tak, ako sme plánovali na samom začiatku a aj k tomu nám dopomôže aj pilotné testovanie, ktoré je teraz pred nami. O tom vám všetkom už povie ďalej aj Svetlanka a ostatní ľudia z týmu, ktorí budú hovoriť o prínosoch virtuálnej reality a umelej inteligencie do tohto projektu. Takže teším sa, ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli na túto konferenciu, aj keď je teda online a osobne by to bolo lepšie. Verím, že záverečná konferencia sa nám podarí už v takom veľkolepejšom štýle a keď aj nie ešte táto záverečná konferencia, že určite tento projekt vnímame ako veľmi nosný pilier našich služieb, takže som presvedčená o tom, že sa vôbec nelúčime a ak aj bude pokračovanie, teda my pracujeme na pokračovaní projektu a ak aj nie ešte na záverečnej konferencii tohto projektu, tak určite ako na nasledujúcich, kde máme už celkom krásne plány, ako toto rozvinúť do ešte väčších detailov a ďalších pokračovaní pre špecifickejšie skupiny zdravotne postihnutých a aj seniorov. Tak sa teším, želám vám peknú nasledujúcu hodinu a teším sa, že ostanete s nami. Ďakujem. My ďakujeme tebe, Eni, ako obvykle s veľkou víziou a s veľkým entuziasmom. Tešíme sa naozaj veľmi, že sa darí pokračovať v tomto projekte a ja vám teraz, ak dovolíte, poviem ako. Som koordinátorkou nášho tímu, ktorý sa skladá z viacerých mikrotímov a tie vám teraz predstavím. Pod značkou Eldis Socio, alebo teda v tomto projekte, pracujeme s tímom Wellnea, Tenenet, Virtual Medicine, Evolution Software a platformou Socio. Wellnea je registrovaný sociálny podnik, ktorý je prijímateľom projektu a zodpovedá za organizáciu a koordináciu mikrotímov. Zároveň ako registrovaný sociálny podnik zamestnáva zdravotne znevýhodnených. Je zodpovedný za zabezpečenie testovacích zariadení, teda iPadov, o ktorých si budeme hovoriť potom trošku neskôr. A takisto má na starosti personálne a finančné podklady. Ako registrovaný sociálny podnik zo zákona musí zamestnávať aspoň 30% svojho stafu
zdravotne znevýhodnených zamestnancov. My sme veľmi radi, že sa nám podarilo toto číslo prekročiť. Zamestnávame ich 10 a je to teda skoro 40% z nášho skupiny zamestnancov. Títo vyrábajú pomôcky pre deti so špeciálnymi potrebami a pre udržateľnosť tohoto projektu sme otvorili a prevádzkujeme e-shop, na ktorom sa tieto pomôcky pre deti so špeciálnymi potrebami aj predávajú. Veľmi dôležitým partnerom v tomto projekte je občianske združenie Tenenet, ktorý sa zúčastňuje na začiatku celého projektu tým, že dodáva podklady a expertízu na to, aby sme vôbec vedeli, čo a ako máme tvoriť pri našej aplikácii. A zároveň je veľmi dôležitým finálnym mikrotímom, ktorý zodpovedá za dodanie linkov a know-how, ako spájať získané dáta tak, aby sme sa dostali k prípadným diagnózam alebo poruchám. Nesmierne sa tešíme, že sa nám podarilo získať spoluprácu so spoločnosťou Virtual Medicine. Uvidíte ich prezentáciu, pochopíte prečo. Prvých 7 mesiacov sme mali iného dodávateľa, ktorý nevedel splniť tieto požiadavky. Sú vysoké a sú náročné tie požiadavky a my sa veľmi tešíme, že chlapci z Virtual Medicine nabehli veľmi rýchlo, veľmi spoľahlivo a nedovolia, aby sme išli do akéhokoľvek kompromisu. Takisto sa veľmi tešíme z toho, že sa nám podarilo získať spoločnosť Evolution Software, ktorá je medzinárodne uznávaná pôsobiaca spoločnosť v oblasti dát, spracovania, nastavenia dát. Oni vám to všetko porozprávajú vo vlastných prezentáciách, vedia to hovoriť najlepšie, ako viem. Táto tvár, ktorú vidíte na fotke, je vlastne zakladateľ a majiteľ spoločnosti Evolution Software. On inak vyzerá inak a on vám povie, prečo je to takto. Pokračujeme ďalej. Máme právneho špecialistu, viete si veľmi dobre predstaviť, koľko je tam vlastne oblastí, na ktoré musíme dohliadať z právneho hľadiska. To znamená, musíme mať všetky moduly, všetky licencie, všetky obrázky, s ktorými pracujeme, licenčne čisté. Budeme zbierať veľmi veľa osobných údajov o testovaných. Musíme mať GDPR ošetrené. A tu musím povedať, že inštitúcie, ktoré som oslovila na testovanie, sa veľmi živo zaujímali o to, akým spôsobom máme ochranu údajov nastavenú. A ja sa teším, že teda pán Štáfen vám o tom povie neskôr trošku viac. Takisto si chceme ochrániť naše licencie a autorské práva, všetko, čím sa zaoberáme, aby sme to teda mali naozaj jedinečné, aby to bolo naše. Ďalej, vedľa mňa sedí pán Denis Varga, ktorý je IT špecialista a on je ten, ktorý pripravil dvojjazyčnú webovú stránku LD Socio a spravuje ju. On je ten, ktorý bude zodpovedať za zariadenia, za iPady, ich nastavenia, čistenia a zaškolenia, aby sa vám robilo ľahko a aby ste sa nemuseli zdržiavať tým, čo sa má ako robiť, aby to bolo naozaj veľmi, veľmi príjemné na obsluhovanie. Ako som spomínala, z dôvodu udržateľnosti projektu máme otvorený e-shop. Denis je ten, ktorý pripravil rozhrania a zabezpečuje funkčnosť nášho e-shopu. Tešíme sa, že to teda funguje. Nebolo to ľahké. Pokračujeme. Budete počuť aj pána inžiniera Paliakobca, ktorý je zodpovedný za prieskum trhu a marketing. Nebudete počuť Noriku Horvátovú, ktorá je zodpovedná za pilotné testovanie, pretože je bohužiaľ chorá, ale to, čo vám chcela povedať, vám potom neskôr poviem ja. Ešte raz zopakujem, že cieľom nášho projektu je pripraviť širokú škálu úloh, tak, aby boli vhodné pre všetky pozorované skupiny, to znamená starších, zdravotne znevýhodnených a deti, pri ktorých by sa prípadne mohli prejaviť nejaké špeciálne poruchy alebo potreby. Našou ambíciou je otestovať 1000 osôb, získať od nich výpovedné dáta, zachytiť prípadné diagnózy alebo poruchy u detí čo najskôr. No a veľkou ambíciou je potom distribúcia preto, aby si naozaj mohli široká verejnosť sa dostať k tejto aplikácii. Ambíciou je tiež vyhodnotenie výsledkov tak, aby sa nám podarilo odhaliť nejaké dysfunkcie alebo diagnózu a pravidelným testovaním týchto ľudí, ktoré by malo byť každých 3 alebo možno 6 mesiacov, ukázať, či je ten človek v stabilnom móde, či progreduje, alebo teda bohužiaľ regreduje, nastaviť, čo a ako výstupom teda z toho má byť diagnóza alebo prediagnóza.
Netvárime sa, že sme lekári, ale toto by mohol byť prvý schodík k tomu, aby sa povedalo, že teda naozaj tento testovaný človek by mal ísť k odborníkovi, aby sa nastavil jeho stav tak, aby kvalita jeho života bola čo najdlhšie, čo najlepšia. My budeme vedieť dodávať plány terapie, korekcie a tréningy rôznych duševných funkcií. Je to teda projekt LD Socio, tuto máte na ňo kontakty a ja vám ďakujem za pozornosť. V ďalšom, sľúbila som, že sa vám predstavia naše mikrotímy. Teraz je na rade pani doktorka Jaroslava Benická, ktorá má na starosti zadania hier. Jarka, uvidíme, ako sa nám darí pripojiť a šerovať tvoju. Ahojte, dobrý deň. Áno, vidíme sa. ťa. A teraz ešte by sme chceli vidieť tvoju prezentáciu. Prezentácia. Áno, vyskúšame to. Dobre. Vidíte ju? Áno. Výborne. Dobrý deň, volám sa Jaroslava Benická. Je mi veľkou cťou i potešením, že som bola pozvaná spolupracovať v projekte LD Socio, digitalizácia pre starších a osoby so zdravotným postihnutím v sociálnych službách. Tak, moja úloha bola od začiatku projektu jasne definovaná, spojiť skúsenosti z práce s osobami staršími či osobami so zdravotným postihnutím a pomôcť vyvinúť produkt, ktorý by bol schopný zlepšiť kvalitu ich života po psychickej i fyzickej stránke. Patrím do generácie, ktorá vyrastala v dome, kde sa často spolu nachádzali aj 4 generácie našej rodiny a mali sme to šťastie, že sme mali prostriedky na to, aby moja prababka žila s nami a snažili sme sa jej dať tú najlepšiu starostlivosť. Mnohí takúto možnosť nemajú. Členovia staršej generácie často patria do starostlivosti sociálnych služieb, ktoré sú často poddimenzované, čo sa týka po stránke personálnej i finančnej. V takýchto situáciách je nemožné všimnúť si každú malú zmenu či výchylku v správaní toho, ktorého klienta. Nikto nie je expertom na všetko, aj keď je personál pracujúci v sociálnych službách vysoko trénovaný a skúsený. Akákoľvek pomôcka, ktorá im ich prácu zefektívni a pomôže mať kvalitnejší a dôstojnejší život, bude vítaná. Zároveň mi dlhoročné skúsenosti vzdelávania detí a mládeže, často i so špeciálnymi potrebami, potvrdili potrebu tejto pomôcky v vzdelávacom procese. A to bola prvotná myšlienka, ktorá stála za našim produktom a jeho podobou. Od začiatku sme vedeli, že sa chceme zamerať na oblasti ľudskej psychiky, hrubej jemnej motoriky, ktoré sú ovplyvnené vekom, tak ako všetko v našom tele, no pretože sa to deje stále, bolo to pokladané za súčasť prirodzeného procesu starnutia a nič sa s tým nedalo robiť. Zároveň sme si uvedomovali, že pri včasnej identifikácii týchto zmien a rýchlosti, za akou nastupujú, už nejde o prirodzený proces starnutia, ale o zrod či prehlbovanie chorôb či poruch, ktoré by sme skorým zásahom mohli spomaliť a manažovať. Ako vidíte, zamerali sme sa na tieto oblasti. Pociťovanie a vnímanie, pamäť, pozornosť, predstavy, myslenie, reč. Hĺbkovým prieskumom sme vybrali 45 úloh, pri ktorých sme jasne definovali, ktoré oblasti ľudskej psychiky by sme testovali, zaznamenávali výsledky a porovnávali následné zmeny. Každá z týchto 45 úloh dostala podobu jednoduchej hry. Nechceli sme, aby komplikovanosť mechaniky znechutila a odradila budúcich užívateľov. V tomto štádiu sme sa okrem iného dali inšpirovať balíčkom Includidactive, ktorý je originálnym produktom vyrábaným zdravotne znevýhodnenými kolegami z podniku Wellnea. Súčasťou našeho produktu
je aj 5 videí, ktoré prichádzajú so samostatnou hodnotiacou škálou a dotazníkom, ktorého rozpracovanie vám bude alebo o ktorom rozpracovaní budete informovaní neskôr. Ako som spomínala, každá hra bola zároveň prekonzultovaná odborníkmi z súkromného centra poradenstva a prevencie TENENET. Prihliadalo sa na rozmanitosť, atraktivitu, no i na výpovednú hodnotu každej hry. Pri posudzovaní a korektnosti jednotlivých hier sa viedla živá diskusia medzi psychológmi, špeciálnymi pedagógmi i logopédmi. Každá z ich pripomienok bola zapracovaná, či sa jednala o podobu obrázkov, o ich farebnosť, zvukové efekty, rýchlosť obrácania. Najdôležitejšia pre nás bola samozrejme výpovedná hodnota každej hry a dáta, ktoré môžeme jej hraním zhromaždiť. Samozrejme, toto všetko by nebolo možné bez spolupráce s ambulanciou klinickej psychológie TENENET. Oni sú tí tvorcovia metodiky analýzy dát, ktoré sú získavané počas hrania našich hier a pri plnení jednotlivých úloh. Ich expertíza vytvára podklady pre skorú diagnózu jednotlivých ochorení či poruch a dáva priestor pre efektívnejšiu prevenciu a takisto poradenstvo v konkrétnych prípadoch. Za to im veľmi pekne ďakujeme. Knihu by sme nemali súdiť podľa obalu, ale samozrejme obal predáva a my máme obrovské šťastie, že sme mohli začať spolupracovať s firmou Virtual Medicine. Títo páni majstri, čo sa týka dizajnu a mechaniky, počítačovej mechaniky, nám veľmi uľahčili našu prácu a boli schopní naše predstavy preniesť do skutočnosti. Ako bolo spomínané, prvých 7 mesiacov sme spolupracovali s niekým iným, ktorý nebol schopný naplniť naše predstavy a preto táto spolupráca, táto pomoc v podobe Virtual Medicine nám spadla do lona a sme nadšení. Nikdy sme nevedeli toľko o mechanike, o tom, ako sa čo tvorí, o tej kreatívnej diskusii, ktorá dostáva podobu tých nádherných 20 hier, ktoré máme teraz k dispozícii a ktoré v najbližšom čase začneme testovať medzi možno aj potenciálnymi klientami v budúcnosti. Ako som povedala, chlapci prichádzali so samostatnými nápadmi. Toto je len pár screenshotov, ako jednotlivé hry vyzerajú. V skutočnosti, keď to všetko uvidíte v pohybe, tak dúfam, že budete tak úžasnutí, ako sme pri každej prezentácii novej hry my. Je to jedna z najlepších spoluprác, ktoré sme doteraz mali a dúfam, že v takomto móde budeme pokračovať naďalej. Výsledkom samozrejme bude sada 45 hier a 5 videí, ktoré sú, ako povedia naši anglickí kolegovia, clients friendly and users friendly. Jednoduché, vizuálne krásne, ale čo je najhlavnejšie, veľmi výpovedné a nápomocné pri včasnej identifikácii rôznych možných porúch alebo ochorení. A toto vlastne je cieľom celého snaženia nášho tímu a dúfam, že aj vy uvidíte to ako veľmi cenný príspevok k celkovému zdraviu našich občanov, či starších, alebo so zdravotným znevýhodnením. Budúcnosť, keďže nie sme na konci projektu, nám prináša ešte výzvy. Pre nás v tomto kreatívnom tíme výzvou je tvorba ďalších 25 hier
hlavne tých, ktoré sú zamerané na jemnú motoriku a sluchové vnímanie. Scenáre týchto hier sú už napísané, čiže v spolupráci s Virtual Medicine budeme doťahovať techniky, budeme sa snažiť dodržiavať používanie mechaník, ktoré už boli nastavené v predchádzajúcich 20 hrách a začneme, ako spomínala Svetlanka, zberať relevantné dáta, ktoré začneme overovať a potvrdzovať si našu hypotézu. Takže toto sú výzvy, na ktoré sa veľmi tešíme a dúfame, že na konci budeme úspešní a budeme môcť prezentovať celý kompletný produkt. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše otázky. Cítili ste nadšenie z nášho tímu. Jarka je takisto nadšená ako ďalší prezentujúci. To budú zástupcovia Virtual Medicine, ktorí sú zodpovední za dizajn, mechaniku a logiku hry. Nech sa páči, chlapci. Vidíme sa, verím. Pozdravujem. A moje meno je Michal Tkáč a budem hovoriť v mene Virtual Medicine. A Svetlý, mohol by som ťa poprosiť, vedela by si nám šernúť našu prezentáciu, pretože keď sa tu pokúšam o šerovanie, tak ma to upozorňuje, Počuť ťa počujeme. Musím povedať, že náš Miško, ktorý sa vám teraz prihovára, Miško Tkáč, je v Koreji, pretože tam majú nejaký assignment a my teda pracujeme takýmto spôsobom. Miško, myslím, že to máme. Dobre, výborne, veľmi pekne ďakujem. A keď ťa poprosím, tak len prosím prepni stranu. Takže ešte raz, moje meno je Michal Tkáč a budem teda hovoriť o Virtual Medicine. My sme softwarová spoločnosť, ktorá sa zaoberá vývojom aplikácií a softvéru pre virtuálnu a rozšírenú realitu. Hlavne v oblasti medicíny, ale máme obrovské bohaté skúsenosti vďaka nášmu spin-offu druhej spoločnosti, ktorá je zameraná na software v automobilovom priemysle, v architektúre, v mobilných a bankových aplikáciách. Takže vlastne dostali sme veľmi peknú a zaujímavú príležitosť spolupracovať s Temnetom a chcel by som sa takisto poďakovať aj takouto cestou za túto výbornú príležitosť, lebo je to pre nás veľkou cťou spolupracovať s vami a je to jedna hladká, krásna a príjemná spolupráca. Takže viac menej k tomu, k čomu sme sa dopracovali, bolo vytvorenie aplikácie, ktorá by mala naplňať všetky tie góly alebo tie ciele, o ktorých tu teraz pred chvíľou hovorila Jarka. A celý ten vývojový proces by sme za nás rozdelili do dvoch celkov. Prvý bol, že vizuál a herné mechaniky a druhá bola implementácia týchto návrhov a dizajnov už priamo v aplikáciu. Takže poprosím o prepnutie. Áno, a prejdeme nejakým vizuálom. Na obrázku môžete vidieť rôzne zadania toho balíčku, o ktorom hovorila Jarka pred chvíľou. Sú to mechanické úlohy, ktoré nám poslúžili ako nejaká inšpirácia. Keďže sme nemali toho času až tak veľa, tak sme išli úplne efektívne od nášho prvého stretnutia. Si pamätám, že sme sa jasne dohodli, akým spôsobom budeme fungovať, nastavili sme si pravidla a už sme budovali hru za hrou. Začali sme pochopiteľne logicky nejakým prieskumom, kde sme si zistili požiadavky Tenetu na aplikáciu Audisocio, že aké majú vlastne očakávania. Dohodli sme sa, môžem ešte predchádzajúci slajd poprosiť. Zhodli sme sa na nejaké špecifikácie používateľskej skupiny, pre koho tá aplikácia má byť určená. Zadefinovali sme si, čo potrebujeme, aké ciele potrebujeme naplniť a začali sme postupne špecifikovať jednotlivé úlohy. Poprosím ďalší slajd. Na tomto obrázku je veľmi jasne a zhruba zhrnuté, ako ten proces vznikal. Začali sme vždycky od všeobecného zadania a išli sme viac do hĺbky až vlastne k nejakému detailu. A keď sme navrhovali prvé hry, vždycky sme si so Svetlanou, s Jarkou povedali, že čo by malo byť úlohou, alebo čo by mala vlastne tá hra naplňať. A konkrétne na toto bola naša prvá vzorová hra, kde sme sa dohodli, že bude musieť ako keby ten používateľ
priradiť vhodný tvar k nejakej siluete. Začali sme to najprv vyvíjať na jednotlivých klasických boxoch, ako to vidíte na tej ľavej strane, len na čisto jednoduchých štvorčekov, kde sme si overili, ako bude fungovať herná mechanika. To sú vlastne tie pravidlá, podľa ktorých by mala tá hra fungovať. A ako bude fungovať informačná architektúra a navigačný dizajn. To znamená, že keď idem do menu, tak z menu sa prepnem na nejakú hru. Zostavili sme z toho wireframes, to sú tieto jednoduché čierno-biele štvorčeky, ako vidíte. A potom, keď sme si schválili, že tá mechanika bude fungovať, overila sa s psychológmi, áno, nie je tam žiaden problém, je to dostatočne jednoduché. Vybudovali sme tam tutoriál, aby vlastne keď nevie, ako užívateľ reagovať, tak mu aplikácia automaticky navrhla nejaký spôsob riešenia, ktorý potom môže nasledovať. Tak sme vlastne vybudovali dostali sme sa až k takýmto dizajnom, aký vidíte napravo. Poprosím ďalší slajd. V dizajn grafických prvkov, ako vidíte, tento slajd je spravený, tu vidíte ako keby screenshot z našich projektov, ako sme budovali jednu po druhej hre, vlastne odľava až vpravo a máte tam ako keby ukážku všetkých jednotlivých grafických prvkov, pretože pre každú hru sme museli navrhnúť a vytvoriť nejakú atmosféru. Napríklad prvá hra, kde priradzujeme siluety, tak nechceli sme, aby to boli len krúžky a štvorce, tak sme tomu dali logicky zmrzlinky. Alebo niečo, čo by mohlo byť jednoducho rozpoznateľné, niečo zaujímavé a aby to tých ľudí aj hlavne bavilo. Takisto sme pri nejakých ďalších hrách zvolili zvieratá, zvolili sme tam, dajme tomu, planety, potom rozpoznávanie, dajme tomu, prvkov, ktoré nepatria v rámci logiky do šatníku alebo takéto veci. Takže poprosím ďalší slajd. Tu je, vlastne spísal som takisto aj čomu sme sa venovali pri dizajnovaní týchto grafických prvkov. Niektoré tieto hry majú aj viaceré levely, takže dotvorili sme tam rôzne pozadia, tutoriály a podobne. Takisto sme sa pokúsili vytvoriť zaujímavý brand pre Ellis Socio. Dostali sme nejakú inšpiráciu, ale vytvorili sme k tomu nejaké ikony pre aplikáciu, screenshoty, lebo táto aplikácia bude distribuovaná cez Apple App Store. Poprosím ďalší slajd. Takisto tie hry, ktoré sme vytvorili, musia nejakým spôsobom byť ovládateľné a musíme sa k nim nejako vedieť dostať, keď zapneme tú aplikáciu. Takže sme navrhli jednoduché a veľmi ľahko používateľské prostredie, kde sme spravili menu, nastavenia, video prehrávač pre cvičenia. Tie videá sa dajú potom hodnotiť, viac menej, že ako sa ten užívateľ cíti. Sú tam rôzne upozorňovacie okná, ikony, pozadia, schvaľovanie podmienok. Čiže tu vidíte nejaký súhrn, ako sa vlastne vieme k tej aplikácii dostať. Zapneme aplikáciu, zobrazí sa na menu, zvolíme si hru, ktorú chceme, prejdeme tú hru, potom si vieme zapnúť nasledujúcich ďalších pár hier. Poprosím ďalší slajd, ak môžem. A jasné, samozrejme, keď sme už navrhli tie hry, vždycky sme si tieto prototypy spoločne s tímom prešli a Jarka, Svetlana, Eňa, psychológovia nám skontrolovali, že či tie asety môžu byť, či sú relevantné, respektíve či tam nie sú použité nevhodné farby, alebo povedzme, že či náhodou tam nie je nízky kontrast, aby to bolo dostatočne pochopiteľné a vnímateľné aj pre možno ľudí s slabším zrakovým postihnutím alebo akékoľvek ďalšie veci. Takže samozrejme dostávame sa do nejakej testovacej fázy s týmito hrami a sme veľmi zvedaví a veľmi sa tešíme na akékoľvek pripomienky, ktoré vlastne z toho vyplynú, lebo sme pripravení samozrejme všetky tieto veci ďalej vylepšovať a ide nám, myslím, že o to, aby sme vytvorili produkt na čo najvyššej úrovni. Takže takto som vám nejako zhrnul nejaký náš dizajnový pohľad, akým sme k tomu pristupovali a ešte odovzdám slovo môjmu kolegovi Filipovi Šandorovi, ak je Filip si tu, ktorý vysvetlí za development v rámci programovania.
Ďakujem za pozornosť. Ja viem, som Filip Šandor. Poprosím svetliť tiež ďalší slajd s tým implementáciou ešte jedno ďalej. Dobre, čiže ja som Filip Šandor, bol som u nás zodpovedný za implementáciu a vývoj jednotlivých hier. A potom, ako sme mali teda už špecifikované zadanie a prototypy, tak sme sa pustili do implementovania. A vlastne hra bola vyvíjaná v aplikácii Unity 3D, ktorá slúži na tvorbu hier, ale aj aplikácií. A do každej hry sme pridali ešte aj komunikáciu s backendom, aby sa posielali eventy, keď užívateľ spraví nejakú reakciu, či už správnu alebo nesprávnu, tak táto informácia sa pošla na backend, kde sa ďalej vyhodnocuje. Spolu s týmito informácií sa posielajú aj obrázky, o ktorých vám ďalej povie asi Miro, ktoré sa ďalej vyhodnocujú. Ku každému z týchto obrázkov bolo ďalej potrebné pridať EXIF metadata, čiže nejaké dáta k tomu obrázku, aké má rozlíšenie, kde bol obrázok spravený a ďalšie. Implementovali sme použiteľské prostredie, kde sme pridali možnosť nastavenia, napríklad zmeniť si jazyk. Ďalej sme implementovali teda možnosť prehrávania edukačných videí, čiže nejaké videá, ktoré sme dostali, aby si ich mohli používateľia prehrať a po prehraní mohli dať nejakú spätnú väzbu o tom, ako sa im darilo. Ďalej sme teda pridávali do aplikácií jednotlivé asety, ktoré nám chodili, či už to boli obrázky alebo voiceovery pre jednotlivé hry. A v neposlednej rade sme implementovali aj zabezpečenie, keďže posielame citlivé dáta, čiže obrázky používateľov, tak hra sa na začiatku spýta vlastne používateľa a oboznámi ho s tým, že tieto dáta budú zberané a na čo slúžia a on si môže vybrať, či sa súhlasí s zberom dát a pokračuje, alebo to ďalej nejako prečíta. Za mňa tak stručne všetko, keby ste mali potom nejaké otázky, tak kľudne môžete pýtať. Môže ísť ďalšie. Veľmi pekne ďakujeme. Neviem, či ste rozumeli všetkému, čo títo chlapci hovorili. My sme sa museli naučiť hovoriť ich jazykom, Jarka a ja, celý náš tím, ale veľmi nás to baví, pretože oni sú s nami trpezliví a my sme zase trpezliví s tým, že potrebujeme sa dohodnúť a zosúladiť ten jazyk spoločne. Ale môžete sa tešiť, lebo tieto hry sú skutočne, nepustili nás do kompromisu títo chlapci. Toto bol teda front-end, to znamená, že to bola práca na tých hrách, na tom nastavení, čo vy vlastne uvidíte. Zber dát, tzv. Back-end, má na starosti spoločnosť Evolution a za ňu sa nám prihovorí pán inžinier Miroslav Demovič. Dobrý deň, počujeme sa. Myslím, že áno. Prezentáciu však, dobre, máme ju. Super. Počujeme ťa. Hej. Super. Dobre, ďakujem za slovo. Ja teda nadviažem trošku na to, čo už chalani pred chvíľou hovorili. Hej, my sme teda, tak ako Svetlana hovorí, my sme tá druhá strana, čiže tí, ktorí vlastne prijímajú tie dáta z tých aplikácií a nejakým štýlom sa ich snažíme vyhodnotiť. Moje meno je teda Miro Demovič, ja zastupujem Evolution v tomto projekte a v rámci tohto projektu, teda my ako spoločnosť sa väčšinou zaoberáme takými väčšími a komplikovanejšími projektami, či už previazanými s machine learningom, alebo teda umelá inteligencia, tak ako sa tomu inak hovorí. No a v rámci tohto projektu teda máme na starosti tú architektúru toho back officeu a backendu ako takého, ako aj prijímanie nejakých dát a nastavenie tých algoritmov, ktoré vlastne ďalej vyhodnocujú tie dáta, ktoré nám frontend pošle, čiže tá aplikácia pošle. Ja začnem tak trošku vlastne okruhom. Čiže v zásade aplikácia v ktorom momente zaznamenáva teda, čo ste videli na tých pekných hrách, tak vlastne zaznamenáva, čo ten používateľ urobil, v akom čase to urobil, ale súbežne s tým zaznamenáva vlastne aj výrazy jeho tváre, ktoré nám potom posielajú zabezpečenými kanálmi smerom na backend.
My zoberieme potom každú fotku a na tejto fotke sa snažíme vyhodnotiť niečo, čo sa volajú face landmarky. Je to vlastne súhrn 478 bodov, ktoré vlastne vytvoria ako keby 3D model tváre a z toho sa snažíme vyrátať nejakých 52 blend shapeov, alebo teda skóre, ktoré neskôr trošku vysvetlím. Čiže tak, ako ste videli v svetlenenej prezentácii, to som teda opäť jasnými bodkami na tvári. Čiže toto už je vlastne výstup z toho machine learningu, alebo z toho teda proste z toho algoritmu, ktorý vlastne vyhodnotil tú fotku ako takú a vlastne vytvorí jednotlivé body na tvári. Každý z tých bodov má nejaké svoje označenie, kde sa nachádza a tak ďalej. No a na základe týchto bodov, teda keby sme si to približili napríklad na oko, tak vlastne ako vidíte, tak vlastne okolo oka to vytvorí nejaký počet bodov a medzi tými bodmi vieme vlastne merať jednotlivé ako keby pohyby, čiže vzdialenosti týchto jednotlivých bodov. Podľa toho napríklad vieme povedať, že nejaké oko je napríklad zatvorené alebo v porovnaní, alebo človek sa pozerá doprava, doľava a tak ďalej. Hej. Čiže vlastne izolujeme tie jednotlivé pohyby v rámci tváre do takých mikrocelkov a na základe tých sa snažíme vlastne vyrátať pohyb medzi týmito bodmi. Čiže tým výstupom sú vlastne nejaké blend shapey a ich skóre, čiže napríklad, tak ako je vidno na tej pravej strane, tak by to bol napríklad pohyb obočia, čiže ja neviem, naľavo obočie sa pohlo smerom dole na 82%. Hej? Čiže pracujeme stále s nejakou pravdepodobnosťou nejakého pohybu. Tak. Tieto jednotlivé teda blend shapey potom môžeme spájať vlastne do nejakých takých logických celkov na základe už teda nejakých odporúčaní vlastne psychológov, ktoré dostávame, čiže ja neviem, ak sa človek pozerá nejakým smerom a súbežne vlastne javiť nejaké známky toho, že je zmetený a tak ďalej. Ono celé to vlastne funguje vlastne v nejakom backendovom, alebo teda back-office prostredí, kam sa vlastne tieto dáta stále posielajú. My vlastne dostávame pri každom jednom pohybe v rámci tej aplikácie, dostávame o tom nejakú informáciu, ku ktorej sú priložené vlastne viaceré fotky, sú tam priložené nejaké časy. Hej. Čiže snažíme sa spojiť vlastne to, čo dostaneme z frontendu, vlastne spájame nejakú emóciu, ktorú ten človek mal, to vyhodnotíme z fotiek, aký task práve v tom momente robil, čiže na ktorej aplikácii, dajme tomu, bol, koľko mu to trvalo, alebo aký bol rozostup medzi nejakými dvoma úlohami, hej, či nevedel, čo má spraviť, prípadne ja neviem, či sa zasekol, či sa mu niečo nepodarilo spraviť. Hej. A o tom, či sa mu to podarilo alebo nepodarilo, nám teda v konečnom momente povie to, čo voláme my nejaký event. Čiže v rámci tohto projektu sa snažíme pospájať také jednotlivé keby nesúvisiace veci a vytvoriť z nich nejaký výsledok, ktorý vieme potom ďalej, odporúčania, ktoré vieme dať. Hej. Čiže, ale toto samozrejme už je mimo tej technickej časti, hej, tam už vstupujú špecialisti z internetu, ktorí proste nám tieto jednotlivé časti a výstupy, ktoré my vieme dať, tak oni ich zase vedia spojiť do nejakých logických celkov. To je tak v krátkosti iba o tom, čo teda my robíme na backende. Ja vám ešte poviem možno, že toľko k tomu, že v rámci tá celá aplikácia, ktorú vyvíjame v rámci toho backendu, tak beží vlastne na AWS serveroch, to sú Amazon Web Services, to je jeden z najväčších providerov celosvetovo. Je to veľmi dobre zabezpečená platforma a proste v rámci toho vieme veľmi efektívne vlastne škálovať túto aplikáciu, vieme ju veľmi dobre zabezpečiť, vieme veľmi dobre izolovať vlastne tie jednotlivé prostredia tak, ako je to vyžadované z pohľadu nejakých zákonov alebo už len správy nejakých citlivých údajov a tak ďalej. Takže toľko možno, že k tejto mojej časti a budem sa tešiť, ak budete mať nejaké konkrétne otázky, ktoré vám budem môcť odpovedať.
Veľmi pekne ďakujeme, Miri. Impresívne. A práve o tom, čo hovoríš, zabezpečenie a ochrana dát, o tom teraz bude rozprávať pán magister Peter Štafen, ktorý je náš právnik a ktorý naozaj veľmi poctivo dbá na to, aby boli veci nastavené poriadne. Peťo, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za slovo. Milé dámy, milí páni, som rád, že ste prišli na túto konferenciu. Moja úloha je vlastne mať na starosti legislatívu a povedzme, že tá legislatíva pôsobí ako taký plášť alebo také prepojovacie vlákna medzi jednotlivými sekciami, aby sme dokázali vlastne plniť nielen bezpečnosť, ale aj veci ohľadne licencií a ochrany produktu, ktorý momentálne tuto vzniká. Na tejto prezentácii, ktorú už vám Denis za mňa, tak vlastne nejakým spôsobom sa vám pokúsim vymedziť tie dva smery, ktorými tá legislatíva ide. Jeden je vonkajší a druhý je vnútorný. Vonkajší znamená vlastne ochrana tých vecí, ktoré vychádzajú navonok smerom k publiku, alebo respektíve ku klientom. A potom je vnútorná ochrana, ktorá je vlastne zabezpečenie vnútorných procesov a vnútorných nastavení ohľadne informácií, ktoré sa jednak zbierajú, ale ohľadne nastavenia ochrany celého toho produktu. Ako už vidíte, tak toto je prvé. Vlastne máme ochranu osobných údajov, čo aj Svetlanka hovorila, že bolo to záujem zo strany klientov, ktorí majú záujem o tieto hry. Tak vlastne, čo sa týka aplikácie, tak úlohou mojou, alebo respektíve celej tej legislatívy je vymedziť kategóriu zbieraných dát a najmä dať si na to pozor, aby sme zbierali len nevyhnutné dáta, ktoré budú anonymizované, ktoré vlastne budú slúžiť najmä na výskumný účel a aby sa pri tomto výskumnom účele zabezpečilo tá diagnostika klientov, ktorí budú tieto aplikácie používať. Samozrejme bolo k tomu potrebné, alebo je k tomu potrebné neustále vytvárať dokumenty, pretože celá legislatíva je odkázaná na jednotlivú postupnosť tímov, ktoré sú v tomto projekte. Takže podľa toho, ako postupujú tieto tímy, tak podľa toho sa dopracúva táto dokumentácia a takisto sa rieši aj koordinácia zberu a úschovy týchto dát. Denis, môžem ťa poprosiť ešte ďalej? Ďalšia ochrana, to je vlastne tá vonkajšia, ktorú som vám spomínal, bolo nastavenie e-shopu a nastavenie potrebných dokumentov ohľadne všeobecných obchodných podmienok, reklamačného poriadku, vzorových formulárov, takisto vymedzenie kategórie zbieraných dát, aby sme vedeli vymedziť len tie najnutnejšie údaje, ktoré sú potrebné na zabezpečenie objednávok a vlastne funkčnosti e-shopu, ktorý vlastne uvidíte potom vonku na internete. Takým tým najzásadnejším prvkom sú licencie a autorské práva. Tuto tiež to máme rozdelené na dva smery, je vonkajší a vnútorný. Ten vonkajší je vlastne zabezpečenie licencií a výstupov, ktoré chodia von. Taktiež sme tuto odkázaní na jednotlivé kroky jednotlivých tímov, aby sme vedeli zadefinovať, čo bude súčasťou licencie a čo bude súčasťou ochrany autorských práv, pretože sa jedná o produkt, ktorý momentálne, ak máme dobré informácie, tak zatiaľ sme nenašli takýto produkt na trhu. Je jedinečný a výnimočný a preto by sme, respektíve preto sa budú riešiť aj tie autorské práva tak, aby tí, ktorí na tomto pracujú, tak mali zabezpečenú tú ochranu produktu, ktorý vyjde von. Môžeš Denis prepnúť ďalej. No a potom z pohľadu vlastne tvorby licencie, ktoré sú aplikácie dotazníky, tak tuto sme si museli dať pozor na súbory hier a ich špecifický účel, pretože tiež pri týchto jednotlivých krokoch je potrebné zabezpečiť ochranu týchto licencií zase z vnútornej strany a snahou toho je registrácia ochranných známok. No a výzvy, ktorým čelíme, tie sme zhrnuli do takých naozaj len dvoch najzákladnejších pilierov.
a jeden je presné vymedzenie toho vlastne originality tohto produktu, ktorý vychádza von, respektíve teraz je momentálne v príprave a veľmi takým tým závažným krokom, ktorým v tej výzve, ktorej čelíme, je ochrana osobných údajov, pretože tuto budeme už sa pohybovať na úrovni lekárskych záznamov, kde bude potrebné mať zabezpečené tie dáta anonymným spôsobom a ešte momentálne v súčasnosti doľaďujeme, akým spôsobom sa tieto dáta budú nie zbierať, ale ukladať, tak, aby vlastne sme eliminovali tú závažnosť alebo tú anonymitu a minimálnosť potrebných údajov na to, aby sa dokázali diagnostikovať jednotliví klienti. To je z mojej strany zatiaľ asi za legislatívu všetko. Keby ste mali nejaké otázky, tak rád ich potom zodpoviem. Peťo, veľmi pekne ďakujeme. Bolo to obsažné. Tuto, čo sa ochrany osobných údajov týka, všetky, ktorým dáme pilotné testovanie teda zariadenia, veľmi podrobne vysvetlíme, ako to robíme. Budeme potrebovať aj vašu súčinnosť. Tu predošlem, že teda ja budem prezentovať teraz aj to pilotné testovanie za pani Horvátovú, ale keď už teda sme pri tej ochrane osobných údajov, tam vám veľmi presne vysvetlíme, ako to mienime robiť tak, aby sme mali my len naozaj nevyhnutné dáta, súčinnosť s vami a urobíme si k tomu po rozoslaní iPadov špeciálny Zoom, alebo teda stretnutie online, ktoré sa bude takisto nahrávať, ako sa nahráva aj toto, a ktoré zavesíme potom na LD Socio Web. Čiže čo sa pilotného testovania týka, sme teda vo fáze, kedy by sme sa ho mali rozbehnúť. Cieľom je zaobstarať 100 iPadov repasovaných a keďže hovoríme o iPadoch, tak teda tie aplikácie budú zatiaľ v systéme iOS. Nevieme robiť v tomto čase na obidvoch platformách. Na jeden iPad hovoríme, že by malo pripadať cirka 15 testovaných. Môže sa stať, že keď jedno zariadenie má povedzme 20-22 ľudí, tak mu dáme teda jeden iPad, pretože chceli by sme tieto iPady poskytnúť čo najviac ľuďom. Hovoríme o vzorke, našou ambíciou je teda otestovať 1000 ľudí, pričom chceme mať komparatívne vzorky 100 starších, ktorí už majú potvrdené nejaké diagnózy, hovoríme povedzme o demencii alebo Alzheimerovi, a 100 detí, ktorí takisto majú potvrdené špeciálne potreby, povedzme nejaké dysfunkcie alebo Asperger, autizmus a tak ďalej. S nimi teda budeme porovnávať vzorky tých ostatných testovaných. Pilotným testovaním myslíme, už sme začali s oslovovaním inštitúcií starostlivosti o starších zdravotne znevýhodnených a detí, kde sa sledujú špeciálne potreby. Hovoríme teda o DSS-kách, centrách voľného času, centrách a súkromných centrách poradenstva a prevencie. My ako náhle dostaneme tie iPady, žiaľ ešte sme stále vo vyčkávacom móde, ale verím, že každú chvíľu to už bude, dohodneme si, kedy vám môžeme iPady priniesť. Personál, ktorý vám ich prinesie, vás rovno zaučí, ale nemalo by to byť nič komplikované. Náš tím pracuje na tom, aby to bolo skutočne tak, že vy si ten iPad otvoríte a rovno môžete začať. Keby bol akýkoľvek problém alebo nejaké otázky, my sme tu pre vás, tá technická podpora bude za každým tuto fungovať pre vás. Čiže pri tom testovaní, sme v prvej fáze, kedy chceme október až december zabezpečiť to testovanie prvých 20 hier a 5 videí a budeme vám veľmi vďační za vaše pripomienky, kedy nám pomôžete tú aplikáciu vylepšovať, respektíve hry. Tých 20 hier, priemerný starší človek by ich mal prebehnúť naozaj, keď pôjde pomaličky, dôsledne a bude sa sústrediť, nemalo by mu to trvať viac ako 20 minút. Každé video, oni sú stávané na hrubú motoriku, to znamená, je ich 5, je tam dýchanie a správny postoj, alebo poloha sedu na stoličke. Je tam precvičenie hlavy a ramien, horných končatín, dolných končatín a video na veľmi jednoduché pohyby s mäkkou loptou. Tie si myslíme, že by ste vedeli premietať skupine, aby ste nemuseli za každé video má okolo 3-4 minút. To viete premietať povedzme skupine 3-5 ľudí
A tam bude výsledkom dotazník, pretože tam nevieme sledovať jednotlivé úkony, ktoré ten testovaný robí. Čiže tam bude dotazník so škálou 3. To znamená, neviem, alebo nedobre sa mi robilo, normálne dobre. Tuto si myslíme, že vy nám pravdepodobne dáte pripomienky, aby sme tú škálu rozšírili. A tu vám za to budeme aj veľmi vďační. Od januára do marca by mala ísť druhá fáza testovania, kedy pribudne tých 25 hier, ktoré sú na tvorbu zložitejšie, ale na užívanie by mali byť ľahučké. Tam pôjde o labyrinty, o vlastne sledovanie jemnej motoriky a zase rozšírenej pamäte a logiky toho testovaného kognitívnych funkcií. Len pre nás je tá druhá časť na výrobu zložitejšia a chceme do nej zapracovať pripomienky z tých prvých 20 hier, ktoré od vás dostaneme. Predpokladáme teda už, nám tie dáta budú natekať v podstate hneď, a s týmami na back-ende a front-ende to budeme hneď vyhodnocovať, čo sa nám tam deje, ako sa nám to javí. Čiže my už v marci začneme s vyhodnocovaním jednotlivých tých dát. Predpokladáme, že do polovice apríla by sme už skutočne mali mať nejaké relevantné dáta a vidieť, že čo sa deje, akým spôsobom ich vieme vyhodnocovať na vyhodnotenie nejakej diagnózy alebo nejakej poruchy. V apríli zároveň projekt končí a tam by malo byť teda aj záverečná konferencia, na ktorej ten projekt vyhodnotíme. Výzvy, ktorým čelíme, no to je verejné obstarávanie, ktoré nás mierne zdržalo pri objednávaní týchto 100 iPadov. Nie je jednoduché získať 100 kusov v rovnakej konfigurácii. Keďže sme výskumným projektom, nemôžeme byť obmedzení nejakým takým prípadom, ako že tento iPad to nezvládol, lebo bol príliš starý, alebo neviem, bola tam nejaká porucha. Čiže tuto Denis bude mať ako IT špecialista veľkú výzvu každý ten iPad prejsť, vyčistiť, pozrieť sa čo a nastaviť, aby to bolo naozaj úplne perfektne fungujúce, aby nám tam nevznikali problémy. Výzvou je aj logistika, teda distribúcia pre vás ako používateľov a pre testovaných, ale toto máme nastavené dobre. Máme tam 2 mladých ľudí, ktorí vám veľmi radi tie iPady prinesú, zaškolia vás a teda, ako som spomínala, výzvou je aj stála technická podpora, ale ja nášmu technickému týmu verím a myslím si, že tam by teda problém byť nemal. Prejdeme ešte k tomu, že teda mali by sme sa zaoberať tým, že keď toto všetko pekne zvládneme, čo bude ďalej, akým spôsobom budeme našu aplikáciu distribuovať, aby bola voľne prístupná aj pre ďalšie inštitúcie, respektíve verejnosť. Tu predosielam, že v rámci toho, že TENNET, občianske združenie, je v ďalších 42 projektoch, kde sa zhromažďujú, kde nám chodia na návštevy zahraničné delegácie. A teda poviem, ja sa týmto projektom chvastcem, pretože mi sa to strašne páči. A záujem hlavne zahraničných o tento projekt je vysoký. To sú ľudia obyčajne, ktorí pracujú v sociálnej oblasti, ktorí sem chodia, alebo teda pracujú so zdravotne znevýhodnenými a s deťmi so špeciálnymi potrebami. Máme už požiadavku na anglickú verziu, ktorú máme skoro hotovú. Jediné, čo tam chýba, sú anglické zvukové pokyny, ktoré sa volajú voiceovere. V slovenčine sú, uvidíte, krásne to funguje. Nastavenie do angličtiny nebude trvať dlho. A teraz sme sa vrátili z konferencie EASPD v Helsinkách a som veľmi rada, že máme požiadavku aj na fínsky jazyk. Takže toto je pre nás akože krásne ocenenie, že ľudia, ktorí vidia len začiatok, sa veľmi zaujímajú o tento produkt. Rada by som dala slovo pánu inžinierovi Pavlovi Kopcovi, ktorý nám povie o výzvach, ktoré sú spojené s predajom a s distribúciou, to znamená prieskum trhu, stratégia predaja a marketing. Pali, nech sa páči. Ty máš teda ako z prezentujúcich záverečné slovo, tak sa snaž. Dobrý deň, takže moje meno je Pavel Kopec. Ja mám na starosti biznis plán a prieskum trhu, takže vlastne výstupom aj z toho prieskumu trhu bude a je biznis plán, ktorý nám vlastne pomôže v tom ďalšom smerovaní projektu a v tom nastavení celého produktu a celého smerovania organizácie. Čiže
Už to je vlastne dokument, na ktorom sa priebežne pracuje a to sú nejaké ukážky z prvých strán. A viem, že nás troška aj tlačí čas, takže nepôjdem veľmi do veľkých detailov a v podstate sú tam tie základné veci o projekte. Ten business plán sa skladá ako obvykle v podstate z takých častí, ktoré popisujú samozrejme ten produkt, alebo v tomto prípade projekt, jeho víziu, misiu, konkurenčné výhody tohto projektu, cieľový trh. Je tam charakteristika toho trhu, na ktorom pôsobíme a samozrejme obsahuje to aj nejaký marketingový, prevádzkový a finančný plán. Čiže to sú nejaké ukážky v podstate z toho čo máme spracované, nejaký základný popis projektu, ciele projektu. Sú tam ukážky z toho produktu, ktoré ste už videli, takže to preskočím. Túto časť je tam popísané, čo je náš cieľový trh, ktorým sú jednak samozrejme seniori, ale jednak aj osoby so zdravotným postihnutím, ako individuálne osoby, ktoré by mohli mať záujem o náš produkt, a potom sú to samozrejme domovy sociálnych služieb a zariadenia pre seniorov ako ďalšia veľká cieľová skupina, ktorá je pre nás veľmi zaujímavá, a špecializované zariadenia pre osoby so zdravotným postihnutím, ďalšia veľmi zaujímavá cieľová skupina pre nás. Čiže našim cieľom bude nastaviť samozrejme aj cenotvorbu a prispôsobenú týmto cieľovým skupinám. Na tom teraz pracujeme, ale samozrejme najprv sme potrebovali urobiť takú analýzu globálneho trhu. V podstate pôsobíme na trhu welfare technology, čiže technológie sociálnej starostlivosti. Je to v podstate nová dynamická oblasť, ktorá sa vyvíja, a tých aplikácií je veľké množstvo a vznikajú veľmi rýchlo. Čiže je to taký nový, rýchlo rastúci trh. V niektorých európskych podmienkach sa tomuto trhu v podstate je taký prekryv s ambient assisted living. To v podstate znova o tej technológie sociálnej starostlivosti. Globálne je to veľký trh, 6 miliardový v minulom roku, a perspektíva rastu do roku 2032 je, že to bude rásť asi 25% tempom. Podľa toho, čo sme mali my možnosť vidieť, robili sme si taký zoznam asi 50 konkurentov globálne, lebo chceme pôsobiť na globálnom trhu, nie len na slovenskom. Ako už Svetlana spomínala, záujem je samozrejme o tie anglické verzie a možno teda budú aj iné jazykové mutácie národné, čo je tiež zaujímavé do budúcna, že môžeme rásť vlastne naozaj globálne a aj na lokálnych trhoch v rámci Európy a v rámci celého sveta. Čiže robili sme aj nejaké analýzy tej konkurencie, že v čom sme silní, ako podľa toho, čo sme si urobili aký zoznam tých 50 najväčších takých, čo sme vyhodnotili konkurentov, ale v podstate nikto z nich nemá takú kombináciu technológie a know-how ako my. V podstate je to dosť unikátne a hlavne vieme pokryť širokú škálu potenciálnych diagnóz, ktoré by sme vedeli odhaliť tou našou aplikáciou. Čiže to sú také nejaké naše silné stránky, že máme silné zastúpenie expertov v tom vývojovom tíme. Samozrejme tá odborná problematika, čo sa týka neuropsychológie, je silne zastúpená, a to je veľmi dôležité, lebo nie všetky tie aplikácie, ktoré už existujú na diagnostiku a prípadne aj niektoré sú na terapie trošku zamerané, nemajú vlastne také pokrytie, že my to vieme vlastne aj diagnostikovať, aj v podstate pomôcť nejak nasmerovať tú terapiu, ako keby odozdávame potom slovo tým odborníkom, a zároveň tam máme aj tú technickú časť poriešenú, že máme do toho zapojenú to strojové učenie, alebo teda umelú inteligenciu. Takže tá kombinácia týchto vecí nás robí veľmi zaujímavým. To je iba nejak z tej prílohy, čo moc nevidíte, ale teda tam sú analýzy tých konkurentov. V súčasnej dobe skúmame aj tú cenotvorbu, akú oni nastavili, aby sme vedeli aj my nastaviť
samozrejme nielen podľa konkurencie, ale je tu určitá oblasť, od ktorej sa dá odpichnúť, aby sme vedeli sa porovnať cenovo, ale samozrejme nastaviť aj tú hodnotu, aj zároveň zvážiť to, že sme v sociálnej oblasti, čiže to je možno taká vec, na ktorej teraz pracujeme, aby sme vedeli ten produkt nastaviť pre jednotlivé cieľové skupiny. A v marketingovom pláne už máme trocha načrtnutý marketingový plán, prevádzkový plán, čiže tieto veci ešte sa doľaďujú. A najväčšími výzvami bude potom vlastne ten finančný plán, to je taká tá záverečná časť, kde keď už budeme nastavenú tú cenotvorbu a budeme mať stanovené nejakú postupnosť expanzie do budúcna, tak vlastne podľa toho nastavíme celý finančný plán a vychádzajúc aj z tých prevádzkových potrieb, aké budú vlastne odhadované príjmy, aké budú odhadované náklady a ako to bude finančne vyzerať do budúcna. Čiže to je taká výzva, ktorú do toho apríla chceme zvládnuť a zapracovať do toho biznis plánu. Budú tam zhrnuté nejaké tie možné rizika, ako ich plánujeme analyzovať a riadiť a budú nastavené nejaké key performance indicators, čiže indikátory nejakých výkonnosti, také kľúčové, ktoré potrebujeme, nejaké míľniky, ktoré potrebujeme dosiahnuť, že aby sme to vedeli merať, či sa hýbeme tým správnym smerom a či niečom nezaostávame, aby sme dosiahli svoje ciele. No a teda to všetko bude načrtnuté na nejakej časovej osi, že kedy chceme tie jednotlivé míľniky dosiahnuť. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem, Pali. Obsažné, toto bude ešte výzva všetko spraviť, pretože nie je to jednoduché, aby sme boli konkurencieschopní, aby sme boli udržateľní ako projekt, ale zároveň, aby sme neboli predražení. Tuto chcem povedať, že vážime si, že nám dávate tú dôveru na to, aby ste začali nám pomáhať s týmto pilotným testovaním. iPady, ktoré vám dáme, ktoré vám zapožičiame v úvode, veľkú väčšinu vám aj necháme. Takže to budete mať za odmenu, že ste nám verili. Týmto by som teda ukončila odbornú prezentáciu o teda jednotlivých mikrotímov. A ak máte nejaké otázky, teraz je ten čas. Prosím. Ak ich nemáte teraz, prosím, píšte nám na naše kontaktné údaje, ktoré uvidíte, a teda vidíte ich aj na webe, vidíte ich na pozvánke. Táto konferencia bola nahrávaná a my ju teda zverejníme na našom webe. Anglickú verziu prezentácií zverejníme na anglickej časti webu LD Socio. Ja by som sa teda s vami rozlúčila tým, že vám veľmi pekne ďakujem za vašu účasť, za váš záujem. Sľubujem vám, že sa vám čoskoro ozvem s tým, že teda naplánujeme si, kedy vám donesieme iPady, tak aby sme vás aj zaučili, aby sme to mohli čo najskôr začať všetko testovať. A k tomu si dáme online nejakú edukatívnu hodinku, aby sme si povedali, že zodpovedali po prípade vaše otázky, ktoré ohľadom tohoto budete mať. Potom sa stretneme teda na záverečnej konferencii v apríli, ktorej dátum už teraz vyberieme, aby ste si ho mohli naplánovať do vašich kalendárov. Veľmi pekne vám za celý náš výskumný tím LD Socio ďakujem za účasť a držme si palce, aby nám ten projekt dobre vyšiel. Ďakujem a pekný deň vám prajem. Ďakujem. Ďakujeme, pozdravujeme. Ďakujeme, majte sa. Ďakujem.